Otváram 15. zasadanie obecného zastupiteľstva, to sa koná 29.12. 23.13. hodine. Program zasadania zastupiteľstva bol zverejnený v úvodnom sídle obce aj na úradnej tabuli. Prejdeme k programu. Má niekto nejaký návrh na doplnenie programu alebo zmenu programu? Ospravedlňujem sa ešte. Obecné zastupiteľstvo je uznašania schopné, sme tu 9. Hej? Takže pokračujeme. Má niekto nejaké návrhy na nejaké zmeny v programe? Keď nemá nikto nič, dám hlasovať o tom. Aby sme sa na dneskajšom zasadaní obecného zastupiteľstva riadili takýmto programom. Kto je za? Ďakujem. Ideme v náborovej komisii. To je Slavko. Overovatelia zapisnice. Tak jak vždy. Zapisovateľku určujem pani Bogdievu. To je za to, aby komisie pracovali v takomto zložení. Ideme bodu číslo 2a. Komisia pre ochranu verejného poriadku. Dobre, tak prejdeme. Komisia sociálna bytová tiež zasadala, pokiaľ mám vedomosť. Komisia kultúry a mládeže. Komisia zasadala 18.12. Zaberali sa vlastne prípravy najbližších podujatí, to je výstupu na Bratskú skalu a zabíjačku, ktorá sa uskutoční 13.1. a 6.1. bude výstup na Bratskú skalu. A taktiež ešte bola podaná žiadosť člena komisie pána Slivku o vlastne odstúpenie z komisie, ktorý bude vedieť rôznom podľa toľko. Neviem, či už máte zapisnici vynávala komisie vzdanie sa a potom treba Otváram pohodu diskusiu. Nemám nikto nič, prosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 291 2023 OZ OZ nálepkové verejné vedomie informáciu do zasadania KKMŠ pri OZ nálepkové dňa 18.12.2023. To je za takéto uznesenie? Toto treba aj to uznesenie, že berete na vedomie zdanie sa pána Slivku. Zdanie sa neskôr. Zdanie bolo neskôr. Takže asi to berú až potom na vedomie. Poviem zdanie sa neskôr. Najprv zasadala komisia a zdanie oficiálne prišlo až 21.12. Bolo zdanie sa, takže dnes môžu na zastupiteľstvo založiť na vedomie. Ste už ústne sa vzdal na... Hej, na písomne, že môžu platiť tu také za priložky to aj k našej takýto uznesení. Môžete čítať, keď máte na to. Máme toto už? Berie na vedomie zdanie sa člena komisie. Píšte rukou Paťo. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie zdanie sa pána Slivku. Komisie kultúry, mládeže a športu z 21.12.2023. Uznesenie číslo 291
192/2023 OZ nálepkové berie na vedomie zdanie sa člena Kilkonová Dušana Slivku od dňa 21.12.2023. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem všetci. Môžeme prejsť z komisie finančnej správy obecného majetku. Komisia zasedala 20.12. Jedným z hlavných bodov predávania bol návrh finančného rozpočtu na 24 a výdaj na 25-26. Ostatné body. Dobre, otváram tomu diskusiu. Keď nemá nikto nič, poprosím na novú komisiu a zastupnú komisiu. Uznesenie číslo 293/2023 OZ nálepkové berie na vedomie informácie zo zasadania KFU a SOM zo dňa 20.12.2023. Kto je za takéto uznesenie? Môžeme ďalej začať. Uznesenie číslo 294/2023 OZ nálepkové schvaľuje vyradenie neidentifikovateľných položiek knižničného fondu majetku obce Nálepkovo v hodnote 17 622,87 eur 31.12.2023. Zaradenie skutočného stavu podľa súpisu z knižničného systému 4389 kusov kníh v hodnote 17 399,81 eur 31.12.2023. Kto je za takéto uznesenie? Ďalšie. Uznesenie číslo 295/2023 OZ. OZ nálepkové schvaľuje vyradenie opotrebovaného majetku obce Nálepkovo v zásadkovej hodnote 17 626,93 eur na základe inventárneho zoznamu predloženého referátom správy majetku obce po vykonanej inventarizácii 31.12.2023. Kto je za takéto uznesenie? Uznesenie číslo 296/2023 OZ nálepkové schvaľuje zakúpenie mapového portálu vôbec modul štandard s voliteľnými modulmi inžinierskej siete, náklad na poskytnutie dát VSD a Slovak Telekom, územný plán raster, komplexný výkres, sumarizačná tabuľka, rozdielová tabuľka medzinárodných zmien v KN nasledujúce roky. Čo? Medziročných zmien v KN nasledujúce roky. Pozemky užívaní poľnohospodárov LPX 2023 a daňová analýza stavieb. Kto je za takéto uznesenie? Komisia stavebná územného plánu a životného prostredia. Mali sme prijednanie všeobecného záväzného nariadenia obce o poplatkoch za znečistenie ovzdušia a kontrolačné posedenie. Otváram potom diskusiu. Keď nemá nikto nič, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 297/2023 OZ nálepkové berie na vedomie informácie z zasedania KSU považujú to pri OZ nálepkové zo dňa 14.12.2023. Kto je za takéto uznesenie? Môžeme prejsť z bodu číslo 3, všeobecné záväzné nariadenie číslo 13 2023 o poplatkoch znečisťovania ovzdušia. Prebrali ste to aj na stavebnej komisii, bolo to ak chceš viac tomu povedať, ale poslancom tí, ktorí nie sú členovia komisie, môžeš. Predložilo mi to pani starosta, takže prezidentko o poplatku a znečistení ovzdušia. Dôvodom zmeny VZM o poplatku za znečistenie ovzdušia bolo to, že od 1.1.2024 je účinný nový zákon čísla 190/2023 o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia. Zákon stanovuje základný poplatok pre výpočet poplatku za emisie prevádzkovateľa zdroja v prílohe číslo 3, preto bolo nutné upraviť existujúce VZM obce Nálepkovo číslo 24/2006 a zmeniť tieto poplatky. V novom VZM sú doplnené aj činnosti, na ktoré sa vzťahuje poplatok za znečistenie ovzdušia a tieto činnosti boli zahrnuté do nového všeobecného do VZM poplatkov za znečisťovanie ovzdušia. Druhý zdrojov a činnosti, za ktoré sa platí poplatok, sú uvedené v prílohe číslo 3 zákona. Pána tomu do diskusiu, keď ich pošli, čo chceš.
Keď má niekto nič, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 298 lomeno 2023 OZ nálepkové skladové všeobecné záväzné nariadenie číslo 13 2023 o poplatkoch za znečisťovanie vzdušia. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem. Môžeme prejsť bodom číslo 4. Stanovisko hlavnej kontrolky rozpočtu obce na rok 2024. Je to pani kontrolka. Páči sa, dám slovo. Tak poslancov mali niečo k stanovisku, oni sa pýtali. A máte nejaké otázky? Lebo tam som vyzdvihla aj to, že teda strašne dochádza k zmene zákonov, že sú tie rizika toho, že už je to tu, že vlastne je schválený menší rozpočet na budúci rok, že budeme musieť meniť. Takže no ale vzhľadom na to, ako bol zostavený rozpočet, bol zostavený veľmi ako dobré. Ale budeme ho musieť meniť hneď na začiatku. Dobre. Má niekto niečo k stanovisku pani kontrolky? Keď nie, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 299 lomeno 2023 OZ nálepkové po predložení materiálu beri na vedomie stanovisko hlavnej kontrolky k návrhu rozpočtu na rok 2024 a na roky 2025 a 2026 predložené na zasadaní OZ dňa 29.12.2023. Kto je za takéto uznesenie? Môžeme prejsť bodu číslo 5. Máme rozpočtu na rok 2024, na rok 2025 26 a 5A základná škola na rozpočtov na rozpočtu takisto na 24 a s výhľadom na 25 a 26. Prebrali sme to na finančnej diskusii, komisii. V diskusii sme dospeli nejakému záveru, tak je opomenula pani kontrolórka, včera vyšla daňová prognóza na ministerstvo financií, takže budeme museli so rozpočtom hneď na prvej finančnej komisii na prvom zastupiteľstve s tým, že z tých 1 055 000, ktoré sme rozpočtovali, daňová prognóza je 1 764 000. Včera to vyšlo, včera dali to von, že tak to majú lebo je to pre VUC napísané, ale je to sú tam obce, takže budeme musieť ten rozpočet upravovať hneď v januári. Čiže 1 700? 1 764 000. 300. Nechcem presne číslo, že to si vydaj, ale poviem presne. Milión 764 081 eur. Môžeme čítať uznesenia a budeme hneď aj školu, aj obec, aj školu. Uznesenie číslo 300 lomeno 2023 OZ nálepkové schváľuje rozpočet obce na rok 2024 vrátane programov a programov. OZ berie na vedomie návrh rozpočtu obce na roky 2025 a 2026 vrátane programov a programov. To je za takéto uznesenie. Bod číslo 5a. Uznesenie číslo 301 lomeno 2023 OZ nálepkové schváľuje rozpočet ZŠ nálepkové na rok 2023, oblasť vlastných príjmov v celkovej hodnote 31 482 eur a oblasť výdavkov školy v celkovej hodnote 2 652 044 eur. Po B OZ nálepkové berie na vedomie návrh rozpočtu ZŠ nálepkové na roky 2005 a 2026. To je za takéto uznesenie. Ďakujem. Bod číslo 6. Zmena rozpočtu na 20. rozpočtového opatrenia. Ešte bolo predávané na finančnej komisii, môžeme sa ešte niečo k tomu povedať, ale môžeme bez veľmi diskusii. Myslím, že sme tu prebrali. Ale keď má takto otázku. Máte niečo, prosím, na návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 302 lomeno 2023 OZ nálepkové berie na vedomie predložený návrh rozpočtového opatrenia ZŠ ktorý je súčasťou rozpočtového opatrenia číslo 32 lomeno 2023. To je za
za takéto uznesenie? Ďalšie. Uznesenie číslo 303/2023 OZ nálepkové schváluje predložené rozpočtové opatrenia číslo 32/2023. To je za takéto uznesenie? Uznesenie číslo 304/2023 OZ nálepkové schváluje predložené rozpočtové opatrenia číslo 33/2023. To je za takéto uznesenie? Uznesenie číslo 35/2023 OZ nálepkové schváluje predložené rozpočtové opatrenia číslo 34/2023. To je za takéto uznesenie? Uznesenie číslo 306/2023 OZ nálepkové schváluje predložené rozpočtové opatrenia číslo 306. Uznesenie. Schváluje predložené rozpočtové opatrenia číslo 35/2023. To je za takéto uznesenie? Môžeme prejsť bodu číslo 7, návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky na obce Nálepkov na prvý rok 24. Poprosím pani kontrolórku. Ja by som sa chcela odpraviť, vlastne tam dátum prvý pôrok 2023, či tam, prosím, keby ste si dali 24. Je tu 24. Je 24 a ja Ale my mám máme, vytlačené. máme. Hej, to tam som povedala. Neviem, keď vy máte nejaké pripomienky k tomu návrhu, čo by trebalo ešte kontrolovať. Priebehu to bude asi riešiť, ne? Dobre. Nemám k tomu čo viac dodať, lebo každý si to prečíta. Dobre. Keď nemá nikto nič, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 307/2023 OZ nálepkové po predložení materiálu schváluje návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky a obce Nálepkov na prvý pol rok 2024 do zasadania OZ dňa 20.12.2023. To je za takéto uznesenie? Prejdeme bodu číslo 8, dodatok číslo 23, Brandner Nová SRO. Keď sme to prebrali na finančnej komisii, to bolo pred dátom návrhu, že tam s tou zmenou slavujeme, ktorú ste navrhli. Takže otváram tomu bodu diskusiu. Keď nemá nikto nič, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 308/2023 OZ nálepkové schváluje dodatok číslo 23 k zmluve o zbere, odvoze a zneškodňovaní komunálneho odpadu z obce Nálepkov z Brandner Nová SRO. To je za takéto uznesenie? Taký program, jak sme mali pozvánce, sme naplnili, ešte bude v 8. bodu, ale idem zradom o číslo 9, interpelácia poslancov na starostu obce. Číslo do 5 poslancov obecného zastupiteľstva. Dobre. Prejdeme bodu číslo 11, rôzne zberný dvor, stojiska zradenia státu do majetku. Tým, že nezmeníte to, navrhujete si, že to neschvalujete, ale beriete na vedomie. Má niekto niečo v tom bode? Ani Barandová? Kto nie? No, dobre. Keď je to opravné, tam berie na Takže vedomie. poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 309/2023 OZ nálepkové berie na vedomie zaradenie stavby zberného dvora a stojísk do majetku obce Nálepkov od následnej ročnovej hodnote. Cudzie zdroje 237 745,34 eur, vlastné zdroje 107 110,69 eur, spoluútočení 344 856,03 eur. To je za takéto uznesenie? Nebo? Áno, čo zaplatiť. Poplatky. Si boli tam povedať. Dobre, môžeme ďalšie máme. Elko, zmluva o spolupráci pri zabezpečovaní združeného nakladania s odpadom z obalov a neobalových výrobkov, toto, čo nám prišlo ten presný deň
keď sme mali komisiu, že toto nebolo pozvánka, ale je to potrebné schváliť do konca roka. Je to ten impact, ktorý nám dá vypoveď a teraz budeme podávať prosím. A niekto niečo k tomu? Keď nie, poprosím na znovu komisiu. Uznesenie číslo 310/2023 OZ nálepkové schvaľuje zmluvu o spolupráci pri zabezpečení systému združeného nakladania s odpadmi z obalov a neobalových výrobkov s firmou Eleko z Nitra. To je za takéto uznesenie? Ďakujem. Ďalší bod je zmluva o poskytovaní právnej pomoci, dodatok číslo 1. Tu sme to prebrali. Diskusiu. Keď nemá nikto nič, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 301/2023 OZ nálepkové schvaľuje zmluvu o poskytovaní právnej pomoci dodatok číslo 1 medzi obcom Nálepkou a Judrom Vladislavom Zátorským. To je za takéto uznesenie? Ďakujem. Po číslo 12 dotazy a dopyty občanov fyzické právnické osoby. Nemáme tu prítomné, takže prejdeme bodu číslo 3 na záver. Ďakujem vám. Pardon, pani Baránová ešte. Ešte ja by som chcela poslancov oboznámiť, robila som kontrolu smernice číslo 4 2015 a dodatku číslo 1 a dodatku číslo 2 tejto smernici. Výsledok bol návrh kontroly, pretože tam boli zistené nejaké nerovnalosti, pochybenia a v deň prejednávania správy pán starosta nemal žiadne pripomienky ani námietky k prejednávanému návrhu správy, tak som hneď ten deň vypracovala aj správu. A chcem vás oboznámiť so zistením. Obec Nálepkovo v roku 2015 bola určená ako osobitný príjemca pre viacerých občanov hmotnej núdzi, ktorí majú trvalý pobyt v Nálepkove. Pred krádežou dňa 18.4. zostalo pokladnice obce Nálepkovo spolu 14 467,33 eur v súvislosti s presunom peňažnej hotovosti z banky deň pred vyplácaním dávok pre občanov, ktorých je obec Nálepkovo osobitným príjemcom. Zamestnanec obce podľa smernice 4/2015 v časti B odsek 4 prijímanie a výplata hotovosti nepostupoval v bode 4.1, kde v 8. vete a nasledujúcom sa hovorí o limite pokladničného zostatku na konci pracovného dňa v čiastke 10 000 eur. K tomuto je odporúčanie opatrenie upozorniť zamestnanca povereného vedením hlavnej pokladnice za porušenie vnútornej smernice v bode 4.1 pre nedodržanie limitu pokladničnej hotovosti na konci každého pracovného dňa. V správe je popísané, ako ukladal peniaze, ako ich mal, či dodržal tie ustanovenia smernice, ale v tomto bode porušil, že pán starosta musí s ním už bol pohovoriť. Áno, pohovoriť. Potom ďalej aktualizovať smernicu, pretože vôbec tam není zahrnutý tento objem peňazí, ktorý by bolo nutné, aby tam bolo uvedené. Potom so zamestnancami, ktorí majú podpísané dohody o hmotnej zodpovednosti, majú len na určitý výkon s peniazmi. Ale bolo by vhodné pre všetkých, aby boli to nešpecifikovaný alebo všeobecný príjem a výdaj peňazí. Tam je popísané, že čo, pretože v prípade neprítomnosti aj tak druhý berie iné veci, než má v dohode o hmotnej zodpovednosti. Potom aktualizovať alebo zrušiť VZN zásady hospodárenia s finančnými prostriedkami obce Nálepkovo a pripraviť ich ako vnútornú smernicu. Nahradiť smernicu pre systém vedenia účtovníctva obehu účtovných dokladov aktualizovanou verziou na systém Urbis a aktualizovať smernicu o systéme vedenia pokladnice a manipulácie s pokladničnou hotovosťou. To sme sa dohodli, že do 6. mesiaca 2024 tieto smernice budú pripravené. Takže v januári bude porada a jednotlivé úlohy sa rozdelia aj komunikácie. A ja sa budem podielať tiež na tom. Toľko z tej kontroly smernice. A takže bola ešte zvýšená ochrana zamestnanca pri
prevoz. No a samozrejme už medzi tým, pán starosta, všetko bude aj zahrnuté v tej novej smernici, že jak je už zaistený ten postup ochrany finančných prostriedkov obci na obecnom úrade. Zdvojený pohyb zamestnanca je zdvojený už pri výstupe z pokladne. Vždycky. Či už ide po peniaze, alebo vydáva peniaze. Dobre, má niekto niečo ešte? Ja som bol v závere, ktoré ešte podočne dotázy pani Baranová. Keď nemá nikto nič, tak končím dneska ešte zasadanie obecného zastupiteľstva. Ďakujem vám. Aha, správa pani Baranovej je krátke. Rôzne ešte. Rôzne boli, Jozef? Ja som chcel ešte, tak No, možno. kľudne. Ja by som vám chcel oznámiť, že vystupujem z bytovej komisie, nakoľko mám málo času, takže že by sa to nedalo za 2050. Tak by bolo povedal, že stačí na Môže aj ústne sa vzdať do zápisnici sa príjme obsahu. Bude zápisnici. Je prítomný. Tak mi už bolo povedané, že stačí mi. Tak ja som dal. Lebo zastupiteľstvo volí a odvoláva, ale vzdanie musí byť písomné, lebo oni berú len na vedomie. Ale akože na vedomie Môžu zobrať A dodám ešte a písmo. dodáte, ale s tým, že... To by sme to už nemuseli potom cez komisiu preháňať, dajte uznesenie, že berete na vedomie a ty písomne dáte. Tak. A vtedy v tento čas bude. S dnešným datumom to nie. Áno. Čisto správy. Ja? A ešte to. 4 2000, aj čisto správne. 8. 8. Veľmi na vedomie správu číslo 8 2023. správu číslo 8 o vykonaní kontroly. Hlavné kontrolky. Dobre. Máte aký dátum? Nie. Dnes berete na vedomie 29. To už len toto je. Hej. A potom beriem na vedomie vzdanie sa. Vzdanie sa člena. Takže to bude tu. Môžem prečítať ten najručná, nie? To je jedno. Uznesenie číslo 302 na možno 2023 OZ, OZ Malé berie na vedomie vzdanie sa člena sociálnej a bytovej komisie Jozefa Kifera od dňa 9.12.2023. To je za takéto uznesenie? Uznesenie číslo 313 na 2023 OZ, OZ Malé berie na vedomie správu číslo 8 o vykonanej kontrole hlavnej kontrolórky. To je za takéto uznesenie? To sa zdal, v tej proti? To sa zdal? Zdržal, pardon. Slajda, označte. To sa zdávajú. Dobre, má niekto niečo ešte? Som o zavere, takže končím ešte podanie zastupiteľstva. Ďakujem za všetky, že ste aj príjemného Silvestra. Dnes sa príjemnú zabavu ešte na koncertu. To budú